Underneath the trees, we watch the sky, confusing stars and satellites. I never dreamed that you'd be mine, but here we are, we're here tonight, singing, hey, man, I'm alive, singing, hey, man. Died and I'm singing, hey, amen, amen, I'm alive, amen, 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 I'm alive. And in the air, the fireflies are only light in paradise. We show the world they were wrong and teach them all. Pádime na tureckú hranicu, ktorú by sme ideálne dneska chceli prekročiť, ale uvidíme podľa času. Nejakých 120 km tým smerom je Turecko. Dobre. Samo na remarke na kôd. Môžeme spraviť fotku? Jak je to, chlapci, že v solnom priestore sa nesmie fotiť ani na ten fotci? Turecké víza, čistá formalita. Chlapík sa ma absolútne na nič nespýtal, zobral pasy, zobral prachy, nalepil a hotovo. Turecko! Sme tu! Mešita Salimi Kami, postavená v druhej polovici 16. storočia. Údajne najlepšie dielo architekta Mimara Sinana. Tak uvidíme. Normálna voda pre modliacich sa, ktorí počas modlitieb, aby nemuseli ísť von a tie modlitby trvajú niekoľko.
nič Nemám neznačné. žiarovku. Aha, a ja mám. Okay. A prečo máš zapnutú, keď ju máš? Už nemám. Čo nemáš? Čo nemám? Jak čo? No však žiarovku. Však ju máš na čele. Však to sú ledky. No však, a čo, došli? Hej, vypol som. Počúvaj. Takto to musíme dneska spraviť. Originál na mumiu. Dano, zasvieť na ňo, kokos, kukaj. Ja tu nič nedožere do piča. I will be not eaten this day. Dobre, skúsil som si to, viem sa, keď vás to bude žrať, ja sa tu zavriem. To je obraná póza pred divou zverou. Počkaj. I ty to vieš dať caknúť? Nie, ako divá zver tiež počká, keď poviem počkať. Tak to vyzerajú naše krásne sliky. Toto už je po vyškrabaní blata včera večer, ale ako vidím, bohvie, ako som to nevyškrabal. Prášiť sa nebude isto. Šialená vlhkosť vzduchu. Sme zliatí len za to, že sa tam nemá kam odparovať. Môže kamión trošku dopredu? No nie! No kamión trošku posunúť, môžeš? Veď to bola ťažká pohoda, dáme to aj späť? Ako nič. Sa vypni, nie? Hej. Tvoje meno? Ja Martin. Ty? Ben ismini senin ismin ne diyor? Hasan. İngilizce'de Hasan. Cavit. Cavit. Ahmet. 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 Tiež Ahmet. Hans. Ty? Ahmet? Ali. Ali. Ki? Martin. Martin. Dano? Michal. A vlky? Kurt. Volk. Kurt. Takže aj diviaky, aj medvede, aj vlky. Dobre. Merci Hasan, merci! Umenie musí byť aj v Turecku. A toto som mal pod predným blatníkom. Spálené. Vypálená hlina. Kúsky gumy mi frkali až na plexi. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone and packed her out alone. Riders on the storm. Najlepšie na tom je to, že sme vliezli na trajekt, kde nás hnali a netušíme, kam ten trajekt ide, ale tak logicky ide cez Dardanely na druhý breh, takže vylezieme v Ázii, no to viem. Let your children play.
super pocit vedieť, že s motorkou vylezieme na iný kontinent. To bude prvýkrát. Teraz to bude motor. Čo sme to dostali, Dano? Tušíme, čo to je? Neviem, ale je to strašne mäkké. Tešekur. Tiež je z toho oranžová šťava, ktorá mi práve zastrela rukavica. To je prvá vlastnosť, ktorú to má. Dobré. Tučné ovocie. Malé kúsky. Papája? Papája. Možno je to papája. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Teplé není. Nevyhrievajú to. V novembri si poležať na plážičke. Veľmi fajn, že? Na šlapku si zabudol. Guck mal.
Bir, iki, üç. 1, 2, 3. Men. Pida, Evet, pide. pida. Karasik, karasik, pida. Fajn, budeme baštiť karasik, pida. Druhýkrát nás pohostili. Keď sme chceli platiť, tak ani počuť. Fakt zatiaľ sa ku nám chovajú veľmi milo. Veľmi pohostinne. Ideme sa kúpať. No dobre, borci, tak sa okúpte. Ja som sa včera čmachtal v mori a som spokojný. Mohli sme ešte v pohode zajazdiť 2 hodinky, paráda, no tak ale Danko si chce trénovať, že ako sa opravuje defekt, tak prečo mu to neurobiť, no prečo mu tu radosť nedopriať? Danko, pozri sa na mňa. Čisté kremene zaliaté do asfaltu. Asi ťažko človek vymyslí drsnejší povrch. Toto je nejaká turecká záležitosť. Orechy zaliaté v niečom, čo je vyzerá, chová sa a chutí ako extra hustá želatina. Dosť sme sa na to tešili ako na nejakú špecialitu, ale nie je to v zásade ničím zaujímavé. Keď to nevyskúšate, absolútne o nič sa neochudobníte. Sehr schön, Herr Remenar, sehr schön. Košielka. Ale, dobre, pekný. Ja ti to SK-páskou stiahnem vzadu. Dobre. Ako by si to? Joj, veľký čavel. Chlapi? Ale tu vedie cestička, aha.
Dobrá? Dobrá motorka? Teraz si nie som istý, či ten vojak sem prišiel na to, aby nás chránil, alebo aby na nás dával pozor. Ale to tiež neverím, že je náhoda, že akurát došiel 2 minúty po tom, čo my sme prišli. Tá ulica bola absolútne prázdna, keď sme prichádzali. Tu nebolo živej duše. Fantastická je tu tá autenticita. Žiadny sprievodca, žiadny dozor. Človek si chodí, pozerá, chytá čo chce. Pamiatky z Aizanoju sú jednoducho buď to len tak v dedine, alebo ako štadión a divadlo uprostred pola. Takto nejako asi pred 1800-1700 rokmi vychádzali herci na javisko. Mesto pôvodne spájali 4 mosty, z ktorých sa dochovali 2. Obidva sa datujú do 2. storočia nášho letopočtu. Horný je vidieť tamto. Dodnes tvorí hlavnú dopravnú tepnu mesta. A tu je druhý, ktorý je o poznanie v horšom stave, ale stále drží. Toto bolo trhovisko, po obvode ktorého boli vytesané tabuľky, na ktorých boli stanovené ceny komodít a zabraňovalo sa tým inflácii. Aha, tak tu sú úplne zreteľné rímske číslice. Tu sú nejaké komodity na T, pekne v stĺpcoch. Názvy, čísla. Ceník, ktorý prežil 1800 rokov. Perfect color me. Extreme ways that help me out late at night. Extreme places I had gone, but never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming through. Extreme worlds alone. Did you ever like it, Pam? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh, baby. Oh,
Dneska sme sa počas jazdy rozdelili kvôli navigačno-koncepčným rozdielom, názorovým, ale dúfam, že sa zajtra zase spojíme a budeme pokračovať traja. V nejakej dedinke prebieha bujará zábava, sa odtiaľ ozýva divoká streľba. Už som počul opakovane aj dávky zo samopalu. Teşekkür. Afiyet olsun. Taze Karadeniz hapsi. Dobrý deň. Slovakia. No Slovenia. Slovenia druhé. Slovakia. Kağıt fındığı. Ya auto. Vymeniť? Ja. Moju Afriku za Opel Zafira. You are right. No, just tourist. Tourist, yes. Cheers. Bye. Bye. Okay. Okay. Príške údolie. Centrum starovekej Frígie. You turn me off at the push of a button, and you pretend that I don't mean nothing. I'm not a saint, that's easy to tell, but guess what, honey, you ain't no angel. You like to scream, use words as a weapon. Well, go ahead, take your best shot, woman. I wanna leave you, it's easy to see, but guess what, honey, it's not that easy. We get so complicated. This fingers for our memories. So rip my pictures from your wall, tear them down and burn them all. Light the fire and walk away. There's nothing left to say, so take the ashes from the floor, bury them to just make sure that nothing more is left for me. Just bittersweet memories. Tak toto tu by mala byť podľa všetkého seldžucká hrobka, na ktorej ozdobu použili staré byzantské reliéfy a umiestnili ich okolo vchodu. Je to ono. No buď toto niekto býva, alebo to ešte používajú ako modlitebňu. Bury them to just make sure that nothing more is left for me. Just bittersweet memories. Just bittersweet memories.
Ľudia tu žili pred 2,5 tisíc rokmi a aj dnes. Podľa tej múdrej cedule tu mali dokonca zavlažovací systém. Začatý, ale nikdy nedokončený pamätník. Miestni to nazývajú skalný trón. Tam nápis v starom frížskom jazyku a obrazec symbolizuje matku všetkého. Božstvo. Matar Kubileja. Tak som sa vybral do starého osmanského mesta v Eskişehir a je to sklamanie. Rekonštrukcia starých osmanských domov na turecký spôsob znamená, že to omietnú fajnpucom typickým pre prelom 20. a 21. storočia. Drevené prvky na tú tmavým luxolom, ktorý sa leskne ako s prepáčením psové gule, inak povedať neviem. A na striedačku tie domy natierajú žltou, červenou, zelenou a modrou farbou. Pripadám si jak v nejakom obchodíku na domčeky pre barbíny. V momente, ako som dopovedal to o tej strate času, som vošiel do tejto krásnej záhrady, ktorá patrí k tejto mešite. A toto už je teda úplne iné víno. To, čo sa odohralo od včera s počasím, to je peklo. Ale teda v opačnom zmysle. Studené peklo. Ajran. To sa treba naučiť, keď človek je do Turecka, lebo toto je jedna úžasná vec. Niečo medzi kefírom, vinčicou, mierne slané, vynikajúce. K tým ich jedlám sa to fantasticky hodí a tak preto to aj oni zrejme ku všetkému pijú. Konečne sa mi podarilo dostať sa k tej oranžovo-hnedej polievke, ktorú domáci jedia, ale neviem povedať, čo je. Bude to nejaká obilnina, najedno pomletá, možno nejaké pomleté strukoviny k tomu. 6 lira, OK. Elinka, chrobáčik môj. Ty si ešte u maminky v brúšku. Tebe je najťažšie niečo vybrať. Ale garantujem ti, že široko ďaleko budeš jediné miminko, ktoré bude mať čapičku z tureckého bazáru z Bursy.
Pôvodne som v burse vôbec nemal byť. Kvôli dnešnému náfigu počasiu som cestu upravil a nasmeroval cez bursu. Teraz viem, že to celé stálo za to, že to tak malo byť. Moslimovia by asi povedali Allah je veľký. Odtiaľto sa mi ťažko odchádza. Len by som tu tak sedel a pozeral. Prekrásne, také citlivé miesto. Prechádzame na Zlatý roh, tak sa to volá tá časť. Tu nás založil Byzant, grécky osadník, pôvodnú osadu Byzantion v 7. storočí pred našim letopočtom a z toho vzniklo toto veľkolepé multikultúrne mesto. Dostali sme sa na severný koniec hypodromu, na ktorom sa uskutočňovali preteky dostihové. Tuto sú veže, alebo teda minarety modrej mešity. Modrá mešita bola postavená medzi rokmi 1606 až 1616 a je takmer o 1000 ročie mladšia než Hadža Sofia, ktorej mala konkurovať. Modré dláždice pochádzajú z Izniku a vitrážové okná už síce nie sú pôvodné, boli nahradené, ale stále nádherne prepúšťajú svetlo a vytvárajú prekrásne divadlo. Neviem to tak natočiť, neviem to ani tak nafotiť, aké to je, keď to človek vidí. Kvízová otázka. Čoho je v Istanbule najviac? Správna odpoveď: ázijských turistov. Vstupnej časti, ktorá bola úplne bez výzdoby. To preto, že v čase, keď Hadža Sofia bola kostolom, táto časť bola určená pre neveriacich ľudí. Justinian, vtedajší cisár, ktorý dal postaviť Hadžu Sofiu, prvýkrát do nej vstúpil, údajne povedal: chvála Bohu, ktorý je hoden takej krásy. O, veľký Šalamún, prekonal som ťa. Neviem povedať, či to tak bolo, nebol som tam, ale toto je veľkolepé.
me why everything turned around. Packing up, checking up, so you wanna do. If I could, baby, I'd give you my world. Open up. Ale čo je najpodstatnejšie zatiaľ iba samé dobré skúsenosti v tom zmysle, že milí, mávajú, pomôžu, ochotní sú. Žiadny problém. You can call it another lonely day. You can go your own way. Go your own way. Z Ázie sme odišli včera, dnes odchádzame aj z Turecka. Tých 8 dní rozhodne stálo za to. Turecko je prekrásna krajina, veľmi rozľahlá a tým pádom aj rôznorodá. Popravde to Turecko, to odľahlé, vidiecké, so svojimi pastiermi, ich stádami, kopcami a odľahlými dedinami sa mi páčilo určite najviac.